Dobre, čaute všetci, zdravím vás a vítam vás pri mojom ďalšom videu aj s mojimi kolegami Emilom a Tomášom. No a v dnešnom videu sa budeme baviť o coachingu ako metóde. No a môžeme to hneď odštartovať takou prvou otázkou, že čo to vlastne ten coaching je a ako sa to možno, že trochu líši od takého klasického trénovania, lebo to názvoslovie také, ako je u nás asi, každý si myslí, že coachuje, keď je tréner, ale asi to tak není. Dobre, takže Tomáš, čo si ty teda o tom myslíš, aj ako to je? Vy máte dlhoročné skúsenosti aj s Emilom, takže myslím si, že to bude veľmi zaujímavé video opäť. No, coaching je veľmi starý pojem, ktorý pochádza zo športu. Tiež tréneri v športe v angličtine bežne sú coachovia. Aj coachovia boli najmä v hrách, basketbal, futbal, hokej a v takýchto športoch sa to slovo vyskytovalo často. Je to zase taká trénerská práca na plný úväzok. To bolo pôvodne, kde sa ten tréner staral o všetko. Či v individuálnom poňatí mal toho športovca, zabezpečoval mu celý ten servis, taký full-time job, alebo potom to koučovanie priamo, tá interakcia na ihrisku, že ten priamy coaching počas, tesne pred zápasom, ak príde ten deň zápasu, asi tak by sa dalo povedať. Hej, sa venuje tomu tímu, tým športovcom, ide s nimi do šatne, rozpráva s nimi, spravia si nejakú tú poradu záverečnú a potom koučuje na ihrisku a potom samozrejme ešte s nimi nejakým spôsobom to preberá ďalej. Takže to je asi taký... A odtiaľ to niektorí ľudia, keďže vnímali tie dobré výsledky, tak to začali prenášať do biznisu. Ako takí dvaja najvýznamnejší a takí prví priekopníci coachingu, Emil ma určite doplní, ale bol John Whitmore, to bol automobilový pretekár, ktorý to coachovanie si zažil už v tom automobilovom tíme a preniesol to do biznisu a priniesol tu potom tú svoju známu metódu GROW, z ktorej my sme vychádzali a vychádzame. A ďalším takým je Tim Galway, čo je psychológ a tréner rôznych športov, medzi iným zjazdového lyžovania, tenis, golf, kde tiež vlastne takým tým prístupom, kde dal viac priestoru športovcom, tak zistil, že oni sú veľmi kreatívni a na veľa veci prídu sami. Takže tam niekde sú tie základy, začiatky. Hey. Emil, ty ako si sa tak dostal k tomu coachingu, že bolo to vyslovene nejak, že si to tak, že pridal do toho svojho trénovania, alebo to tak vychádzalo nejako z toho, že tak ja ťa poznám samozrejme už veľmi dlho a že si k tomu mal vždycky také sklony, len potom vlastne si objavil, že sa to aj volá coaching. Ako si to mal ty? Ja som sa dostal k jednej knihe, respektive dostal som práve tú knihu od Johna Whitmora ako darček, ale mal som ho dlho doma a nejak som si ho moc nevšímal. Ale keďže som vo svojej trénerskej kariére stále hľadal také tie cesty, ako vylepšovať ten vplyv na toho môjho zverenca a takouto klasickou cestou, cez tie inštrukcie som začal tak cítiť, že už asi sa tam ďalej nejako nedá ísť, tak som proste siahol po tejto knihe. No a v podstate mňa to neskutočne oslovilo a ja som proste zistil a uvedomil som si, že takto, touto cestou by sa dalo oveľa viacej z tých tenistov dostať, z tých mojich zverencov. No a začal som to konzultovať s jedným môjim kolegom, s Leom Majerníkom, ktorý bol takého rovnakého zmýšľania. A tak sme vlastne na základe len tejto knihy tak nejako si to skúšali v praxi. No a samozrejme, že ono to bolo super, ale proste ja som došiel na to, že keď to chcem naozaj profesionálne ovládať, tak asi by bolo lepšie to aj normálne začať študovať. Tak som si proste našiel kurz coachingu, organizovaný International Coach Federation, čo je v podstate najväčšia svetová organizácia združujúca coachov.
A tak som proste rok chodil na tieto certifikované semináre a tam som sa v podstate tomu veľmi intenzívne a dá sa povedať, že tak profesionálne učil. No, takže takto som sa k tomu dostal, no a potom samozrejme moja myšlienka bola jednoznačne tieto moje skúsenosti implementovať aj do toho tenisu, pretože vlastne tento coaching, o ktorom sa bavíme, je v podstate vo svete vnímaný takto v tom, skôr v tom biznise. V tom športe ešte stále, keď sa povie coach, alebo že niekto coachuje, tak proste v športe všetci to vnímajú trošku ináč, ako ten coaching, ktorý je celosvetovo známy v oblasti biznisu, ale nie len v oblasti biznisu, pretože existuje aj tzv. Life coaching. To sú coachovia, ktorí coachujú absolútne bežné problémy ľudské, ako napríklad chudnutie a tak ďalej, ale tiež používajú túto metódu, o ktorej sa dneska budeme baviť. Tomáš, ty ako bežný človek si myslím, že väčšinou to tak vníma, že ten coaching to je také, že teda ten coach dáva otázky a snaží sa teda pomôcť tomu svojmu klientovi, hráčovi, že aby si teda prišiel na tie veci sám. To je také ako keby jednoduché, si myslím, vysvetlenie, o ktorom akože asi ľudia, keď sa stretnú so slovom coaching, si asi o tom myslia, ale určite je tam toho oveľa, oveľa viac, že? Ty to často vo svojich nejakej práci s tými klientami používáš, alebo ako to máš? Presne. Ja myslím, že človek k tomu musí mať určitú takú také založenie z hľadiska prístupu a viery, dôvery v toho športovca. Ja za tých 30 rokov praxe v športe, to sú stovky, tisíce rozhovorov, ale stovky klientov a mne vždy najväčšiu radosť robili tí športovci, ktorí si na veci prišli sami. Aj im to dávalo najviac. Oni boli najšťastnejší, keď si našli riešenie na svoj vlastný problém. A časom som prišiel na to, že aj mne to dáva takú najväčšiu satisfakciu. Už preto, že to nejde podľa žiadneho manuálu, ale je to také po nevyšlapanom chodničku ideš. A vlastne nevieš dopredu, že kam dospeje to sedenie. Každé. A mne toto vždy imponovalo a dávalo mi to najväčšiu radosť, takže ja som potom pátral, že to nejak dobre funguje. Jak je to možné, že ten potenciál v tých ľuďoch je? A keď stačí ako mať tie správne spôsoby, nástroje, aby si mu otvoril to vnímanie a myseľ a on si často prichádza na veci, keď má tú slobodu. Takže tak nejak som na to prišiel ja. No a samozrejme, že to isté platí aj pre trénerov, že sú tréneri, ktorí, a u Emila som to videl, keď sme sa stretli, že on mal tiež podobný prístup k športovcom. To znamená, dával im veľmi veľa priestoru, slobody, veľa sa zhováral s nimi, čiže viac menej partnerský prístup. Mne neboli po srsti diktátorské a príliš autoritatívne prístupy, tam som sa cítil len ako nejaká figurka, či už ako kedysi, ako športovec, takisto. Ale potom aj ako psychológ máš vydelené čas, kedy smieš hovoriť, čo smieš hovoriť, na tomto sme sa dohodli a hento nehovor a tak ďalej. A to jednoducho musíš na to mať taký nejaký osobnostný rozmer, aby si to chcel robiť takto. Hej. Ja tiež o tebe viem, že ty tiež nemáš rád nejako, že veľmi tvrdiť nejaké veci alebo tie diktatorské prístupy a vždy si bol taký, že ste boli tým so svojím zverencom. Ja som to tiež samozrejme zažil a je to fantastické, keď tak ako keby spolu rastiete a je to také ako keby, že ste na jednej lodi a aj na jednej úrovni, čo je také zaujímavé. Vždy si to tak mal alebo si sa k tomu nejakým spôsobom dopracoval? No v podstate, keď tak na tým rozmýšľam, tak je to taký paradox, že v podstate prvý taký zverejnec, ktorého som začal akože brať tak severovne, že si bol asi ty. Ale nebolo to vôbec cielené. Jednoducho som to nejako z teba cítil, že vlastne tebe netreba toľko toho hovoriť. Jasné, že som ti veľa vecí aj povedal, tak, ale vycítil som, že ako keby ty
chceš pátrať potom a ty jednoducho máš ten potenciál prichádzať na tie veci sám a čím ďalej tým viacej som ti menej do toho vstupoval a viacej som ťa počúval, ale u ostatných zverencov som to tak, myslím, vtedy nemal. Bol som dosť autoritatívny a v podstate aj tie skúsenosti s tebou mi tak nejako ťukli, že dokiaľ, tak asi na tom niečo bude, že čo keby takýto prístup si používal častejšie, čo keby si častejšie skúšal toho hráča zapojiť do toho celého rozhodovania, do toho rozmýšľania. Aj ty sa sám potom dozvieš, keď ten človek ti dá ten feedback a spozná sám seba, tak aj ja sa potom viacej dozviem, môžeme lepšie vymýšľať cvičenia. Jednoducho, ale dá sa povedať, že ty si bol taký ten fakt prvý zverenec, to sme ani nemali dohodnuté ináč toto, ale keď tak na ten rozmýšľať, tak ty si bol vlastne prvý, u ktorého som tak začal uvedomovať, že kurník šopa, že ten hráč predsa ako má v sebe obrovský potenciál a ja mu nemusím naliať do hlavy len to, čo ja viem, ale možno, že on mňa ešte niečo naučí nového. Takže tak, no a hovorím, potom som začal pátrať vlastne po tom coachingu a začal som to skúšať. No v podstate asi je dobré povedať vlastne pre tých ľudí, ktorí sa možno prvýkrát s tým stretli, že v čom je vlastne, čo to je vlastne ten coaching. Takže ono, takým naozaj, tak ako si aj ty spomenul, že takým tým základným rozdielom je, že v coachingu sa v podstate dávajú otázky. Samozrejme, že ten coaching je o umení dávať otázky, pretože tie otázky musia byť jednak správne cielené a jednak musia byť povedzme v nejakom správnom poradí. A na základe vlastne tých otázok, tak na základe tých odpovedí na tie otázky si ten hráč prichádza na určité veci. Jednoducho povedané, ten správny coach dá otázku takú, ktorú možno on si sám nikdy nepoložil a tým pádom sa vlastne on sám o sebe oveľa viacej dozvie a sám zisťuje veci. No a samozrejme, že toto sa dá aplikovať takouto klasickou coaching, takým tým klasickým coachingovým rozhovorom, ktorý proste trvá zhruba nejakú hodinu a sedí proste coach a oproti nemu je ten coachovaný. Ale existuje aj tzv., my sme to tak nazvali, že situačný coaching. A to sú v podstate otázky, ktoré ten coach alebo ten tréner bežne môže používať aj počas tréningu. Je to v podstate formou jednej otázky správne cielenej a dosiahne sa s tým častokrát oveľa viacej ako nejakou radou alebo inštrukciou. Takže toto len tak na začiatok zhruba pre takéto odvnímanie toho, že čo vlastne ten coaching v tom našom ponímaní ako je. Hej. Áno, to je super, zaujímavé a je to perfektné, že my chceme dať aj nejaké také skúsenosti alebo jak to vy používate vo svojej praxi. Tomáš, teba by som sa opýtal, že čo to je ako keby v nás, že v tom coachingovom rozhovore nás ako keby vedie ten, ktorý robí ten coaching, aby sme sa pýtali správne otázky a aby sme si na veci prichádzali sami. A ja som to tiež párkrát zažil a či už na sebe alebo na niekom inom, že je to tým, že nevieme sa správne pýtať, alebo je to tým, že nemáme čas ani sa zamyslieť nad tým svojim buď športom, alebo nad tým svojim nejakým problémom a sme zahltení taktou dobou a všetkým, ale aj keď nebola tá doba trebárs, že čo to tak je, že to táto metóda je taká vyhľadávaná, alebo taká zaujímavá, alebo taká úspešná? No je. Tak jedna vec si myslím, že teraz koučuješ. Pretože dávaš otázky, čím dávaš smer diskuzii, aby sa otvárali určité témy a dávaš pozor na to, aby sa otvorili tie témy, tie potrebné, aby my sme vlastne našli z našej skúsenosti a z minulosti, z praxe to dôležité, aby z toho vznikol nejaký ucelený obraz. Svojím spôsobom to je jedna možnosť. Hej, že začneš niekde v minulosti.
Ale to, že prečo to nerobíme, to bola vlastne tá tvoja otázka, že prečo sa to nerobí bežne a častejšie, prečo si na to ľudia neprichádzajú bez koučov. No, tak je preto, že povedal si správne, poprvé nemajú čas a stále sú obklopení expertami, ktorí im prikazujú. Toto je správne, toto rob. Toto nie je veľmi dobré, pretože je taká vedecká štúdia o tom, alebo ja mám skúsenosť s minulým svojim športovcom, že to nefunguje. V zásade nemáš dosť slobody, priestoru na to, aby si si vyskúšal veci, aj za cenu prípadnej chyby, a že sám si prídeš presne na to, ako je to najlepšie pre teba. Lebo ty si jedinečný prípad. Ty si není replika nejakého športovca, ktorého ten tréner mal v minulosti. V žiadnom prípade. Ak si to ten tréner myslí, tak už robí tú prvú chybu. Ano, že snaží sa ťa prispôsobiť, pritlačiť do metód a technik, ktoré mu fungovali s niekým iným. No to je veľmi malá pravdepodobnosť, že to bude presne fungovať. Aj možno čiastočne. Áno, čiže to sú také dve tie hlavné, ono tých takých angličania majú na to dobrý terminus techniku, že pitfalls je viacej. Takže jedna je čas, áno, no, ten nedostatok slobody je taká druhá bariéra, prečo sa to nerobí častejšie. Treťou je strach. No pozri, športovec veľmi rád tú svoju zodpovednosť deleguje na trenéra. On si uľaví tým, že to trenér vlastne preberie na seba, že keď budeš robiť to a to, tak dosiahneme tieto výsledky. No a keď to nedopadne, tak kto je za to vinný? No a tak je jasné, že trenér. Takže potom športovci hľadajú iného trenéra. A respektíve hľadajú rôzne iné výhovorky, ako sa vytočiť z neúspechu, ale pritom v zásade o mnoho skôr bolo treba pracovať na všetkých tých možných veciach a okolnostiach, ale na to potrebuješ práve taký ten čas, tú slobodu. A potom je tam jedna veľmi dôležitá vec, a to je taký totálny fokus, je toho viac, ale totálny fokus na toho športovca. Tak tomu sa hovorí, že athlete-centered approach. Teraz je to moderné veľmi, že sa vlastne tréneri veľmi sústredujú na každého konkrétneho športovca, na jeho slabiny, silné stránky a idú cez tie silné stránky. To je takých pár vecí k tomu. Je toho určite teda viacej. Možno na to bude napadať postupne. Hej, ono asi tým, že každý ten športovec je originálny a unikát, tak vlastne aj toto je tak, že to ten coaching asi podporuje, že? Emil, jak to vidíš k tomuto, že tiež si myslíš, že je to tým, že každý iný, tak ten coaching sa na to tak dobre hodí? Určite, ale ešte predtým, ja by som možno aj reagoval na tú predchádzajúcu otázku, čím to je, že sa to nerobí. Ja myslím, že celkovo v spoločnosti, a to je podľa mňa ako veľká chyba, veľmi málo počúvame, veľmi málo vnímame a snažíme sa všetci byť strašne experti a hrozne o všetko mudrovať a vlastne to sa ráta. Aj tá doba je taká, že v podstate ľudia nepočúvajú a keď ty chceš niekoho zaujať, tak musíš do 5 viet povedať a rýchlo, do 15 sekúnd a do 5 viet povedať podstatu, lebo ináč ten človek vypína a nepočúva. Jednoducho taká je doba a preto aj samozrejme nemôžeme chcieť, aby tréneri boli iní. Že? Ale ešte raz hovorím, pokiaľ my máme veľmi veľa odborníkov, jak som to ja spozoroval, máme veľmi veľa odborníkov na tenis. Ľudí, ktorí sa rozumejú tenisu, ktorí by vedeli aj dobre poradiť, ale jednoducho častokrát bohužiaľ strácajú to, že jednoducho idú mudrovať a ešte vlastne ani nevedia, či teda to padá na úrodnú pôdu, či ten človek ho vníma, či mu rozumie. Toto vlastne tých trénerov nezaujíma. A nezaujíma ich to preto, pretože nepýtajú sa, nepočúvajú, nesnažia sa proste sa ako keby naladiť na toho svojho hráča, porozumieť mu. No a potom samozrejme aj tí odborníci
vlastne sa neukážu ako odborníci, pretože nehovoria tou rečou, ako vlastne ten zverejnec. A to je veľmi dôležité. To si myslím, že to je to najpodstatnejšie, čo som aj ja zistil za tých x rokov, čo robím trénera, že treba sa proste naladiť na tú jeho reč. A toto sa bohužiaľ tak ako keby opomína. No a ja by som doplnil, že prevláda ten taký business oriented approach, že expert príde, povie, tak toto je, zoberie si za to peniaze. A táto schéma funguje, vlastne sa predpokladá z oboch strán. To znamená, keď je niekto, chce si s niečím nechať poradiť, napríklad ako schudnúť, tak si zavolá kouča na chudnutie a chce rýchlu radu alebo návod, čo má robiť. No, za to je ochotný platiť. Ale predstav si, v skratke poviem takú situáciu, že by ten kouč povedal, skúsi na to prísť sám. No, ako za takúto a pravdepodobne radu by nikto nechcel zaplatiť. Ale často práve za tým sa skrývajú tie najzaujímavejšie odpovede. Prečo je niekto obézny, hej, keď teraz odídem od športu? No, tak sú tam nejaké dôvody, o ktorých on vie, respektíve možno jeho podvedomie to vie, niekde nejaké svoje druhé ja, ktoré potrebuje byť stále nakrmené a podobne a podobne. A to isté platí v tom športe. A v mentálnej oblasti to platí veľmi často, že tí športovci predpokladajú, že veci sa... Keďže sú športovci, tak predpokladajú, že sa to dá natrénovať. Ano? A takisto idú k mentálnemu koučovi alebo mentálnemu trénerovi, aj tento termín sa používa, alebo športovému psychologii, s tým, že veci sa dajú natrénovať. Ale tu je to často, v tejto oblasti je to to aha efekte. Že jej, toto je zaujímavé, to som neskúsil. Prečo by som to nemohol skúsiť takto, v určitej situácii reagovať takýmto spôsobom? A práve vtedy, keď si na to príde sám, obvykle to je to práve orechové. Ty si Tomáš správne povedal, že veľakrát je ten limitujúci faktor, alebo vlastne ten rozhodujúci faktor, ten čas. Že vlastne tréneri nechcú čakať, pokiaľ ten človek si na to cez, povedzme, nejaké chyby a omily príde, tak proste hneď povedia to správne riešenie. To znamená, že ja myslím, že toto je podľa mňa jedna z veľkých chýb u trénerov, že chybu považujú ako niečo zlé. Proste oni sa snažia vystrihať tých svojich zverencov pred chybami, ale a práve tenisti by to mali chápať, že chyba v tenise je niečo tak bežné, že by práve tenisti mali vnímať, že tá chyba je strašne dôležitá. Že to je proste ako, že to není o tom, že nerobiť chyby vôbec. Takže tí by mali chápať to, že vlastne keď ten zverenec niečo skúsi, keď ten športovec niečo skúsi, a príde na to, že to tak nie je, tak je to vlastne krok dopredu, ale pokiaľ mu to on povie, tak riskuje samozrejme to, že to tak nemusí byť a riskuje to, že on bude vlastne, že sa vydá zlou cestou a ešte navyše riskuje to, že potom, keď sa na to príde, tak vlastne on stratí kredit, pretože zle poradil, to znamená, že rovná sa je zlý tréner. Ne? Takže, aby to aj nevznikol taký dojem, že ono je to len o tom, že príď si na to sám. Vôbec ne, akože koučovanie nie je o tom, že proste ten tréner povie, že no, ja neviem, príď si na to sám. Jako kouč a to umenie je vlastne v tom naozaj dávaní tých otázok a to není sranda, to sa človek učí niekoľko rokov a to si možno niekedy môžeme sa o tom porozprávať, že aké sú to vlastne tie správne otázky koučovacie a aké je to poradie tých otázok a tak, ale rozhodne to není v tom pre nejakých tých nepriateľov koučingu, že by ten kouč povedal, že však, ja neviem, prídi si na to sám, tak to rozhodne není to koučovanie. Plus ono ten ako keby výsledný efekt, jak ste hovorili, že to je taký ten aha efekt, tak ono je to ťažko merateľné, takisto nevieme, kedy to príde, ale pritom
naozaj, keby tam ten coach nebol, tak ten aha efekt by možno, že neprišiel. A tá hodnota tam je vtedy v tom coachovi, hej, že ono to ani není v tom, že teraz, lebo všetci sú zvyknutí, že dobre, tak teraz som si kúpil túto knižku, som si ju prečítal, tam mi to nahádzali a niečo viem, ale vlastne možno, že som ani nedostal žiadnu informáciu, ale som sa, ale ten aha efekt ma posunul úplne niekde inde, na čo by som nikdy neprišiel, keby mi to iba niekto nalial do hlavy, že? Určite, ten aha efekt vznikne až vtedy, keď človek na to príde v tej realite, v tej praxi, podľa mňa. Hej. Tomáš, a ty si sa v tom, jak máš tých klientov a sa s nimi rozprávaš, tak stretol si sa niekedy s tým, že by ten coaching nejako ako nepadol na takú úrodnú pôdu, že veľmi ako či už ste nemali čas, alebo možno stretnutia, alebo nenastal ten aha efekt a trebár si musel potom použiť ďalšiu metódu, respektíve prísť teda už s takým iným prístupom, že dať tam teda viacej rád alebo niečoho, alebo že ten klient možno, že mal také, že však ale nič som sa nedozvedel, lebo som iba ja rozprával. Si sa s tým takto stretol? Alebo ako to je v týchto sedeniach? Pre mňa koučovací prístup je ten mainstream. To je to, čo mám najradšej. Áno, keď dávam toľko slobody, že klient si postupne prichádza, športovec, alebo tréner, alebo ktokoľvek, rodič, biznis, niekto, si prichádza sám na tie veci a vlastne je to len usmerňovanie určitého hovoru, ale sú samozrejme situácie, keď to nejde z rôznych dôvodov, respektíve jedna je čas. Coaching vyžaduje čas, než si človek nájde svoje riešenie, to vždy vyžaduje určitý čas. Takže niekedy pod časovým stresom športovci chcú rýchlu radu, aby niečo urobili. To je jedna možnosť. Druhá možnosť je, kedy to nemusí fungovať, je, že ten športovec ťa tak trošku manipuluje, aby si to ty povedal. A teraz je to o tom, trošku si to podávate si to ako horúci zemiak, hej, túto celú záležitosť. On povie, no však mi poradia, no existuje niekoľko spôsobov, ale možno na to prídeš aj sám. Je to svojím spôsobom taká hra. Takže on ťa vyzýva, aby si radil ty. Ty môžeš na to pristúpiť a svojím spôsobom to môže byť aj z jeho strany tak trochu manipulácia, že ťa vlastne tlačí poraď. A keď to nevíde, ty si navidne. Zle si poradil. Ale existujú aj problémy na druhej strane. Emil o nich tiež dobre vie, často sa nám to stávalo v seminároch, že autoritatívni tréneri, keď začali koučovať, tak si vytvorili to správne riešenie vo svojej hlave skôr, než začali koučovať. A snažili sa otázkami vmanipulovať športovca alebo klienta do toho riešenia, ktoré oni vopred už pokladali za správ. To sa v coachingu volá, že KO coaching. Profesionálny coachovia to tak nazýva. To je vlastne taká jedna z najväčších chýb, pred ktorou teda nás vystrihali, aby sme nepodľahli tomu pokušeniu manipulovať tými otázkami toho coachovaného k riešeniu, ktoré sme si presne, ako Tomáš povedal, ktoré sme si my vytvorili to riešenie. Takže treba si naozaj uvedomiť, že keď jeden coach, dobrý coach coachuje, tak on nemá predstavu o tom, aké riešenie alebo k akému záveru sa dostane ten coachovaný. On by mal len sa snažiť o to, aby on bol na tej správnej ceste a aby si prichádzal na to riešenie. Ja by som ešte povedal ako taký zaujímavý príklad možno toho, že ako sa to dá dobre robiť. Je takým paradoxom, že práve ten dobrý coach väčšinou je ten, ktorý v tej danej problematike sa nevyzná. A my keď sme s Tomášom začínali robiť tie semináre, tak keď si spomenul nášho hokejového trénera Pokoviča, tak ja si pamätám, že na tom jednom z tých prvých seminárov, na ktorom bol aj on, keď som povedal toto, že dobrý coach je ten, ktorý sa v tej problematike vôbec nevyzná, tak on do toho vstúpil a povedal, že no, tak to potom vyzerá v tom slovenskom športe, keď sa do toho
montujú ľudia, ktorí sa vôbec nevyznajú. No, tak to bol taký dobrý začiatok pre mňa ako začínajúceho seminaristu, ale nakoniec po 3 hodinách, keď teda som končil celý ten, sme končili ten seminár takou ukážkou koučovania a ja, človek, ktorý teda je absolútne z nehokejového prostredia, som tam potom jedného takého hokejistu ukoučoval k tomu, že on si naozaj prišiel na to sám pred všetkými, evidentne som mu pomohol, aj keď teda som sa v tej problematike vôbec nevyznal, ale dával som mu dobré otázky, tak na konci toho semináru prišiel Popkovič za mnou a hovorí, že perfektná robota, že veľmi sa mi to ľúbilo. Čiže to bolo pre mňa také prvé povzbudenie, že asi to má nejaký aj efekt u ľudí, ktorí sú oveľa skúsenejší tréneri ako ja a dokonca aj v iných športoch. No a potom ešte jednu takú dobrú skúsenosť som mal s Ondřejom Bankom, ktorý bol vtedy najlepší český lyžiar. No a proste mal som s ním rozhovor a ja teda naozaj v lyžovaní som úplný nímant a nevyznám sa. Dokonca som sa ho tuším na začiatku spýtal, aké disciplíny sú. Ale nakoniec proste, a to bolo od Tomáša dobré, že Tomáš ako bývalý lyžiar ma nechal koučovať lyžiara, aby sme tam videli to, že ja vlastne vôbec nemusím byť v tej problematike a pritom ten Ondřej Bank si prišiel na dve zásadné veci, ktoré vlastne od toho momentu začal robiť vo svojej príprave na dôležité podujatia sám. A ja som mu pritom nedal jednu oznamovaciu vetu, alebo proste už ne vôbec žiadnu rozkazovaciu. Čiže ja som mu len správnymi otázkami vlastne pomohol si na to prísam. Takže naozaj tu na to ukazuje, že pokiaľ sa človek naučí dávať dobré otázky a hlavne tie otázky musia ísť na základe toho, čo počúva, musí ho dobre vnímať. A není to len o počúvaní toho, čo hovorí, ale vnímať tú gestikuláciu, mimiku a tak ďalej, tak ďalej. Tak dokáže sa oveľa viacej dozvedieť o tom zverencovi alebo o tom koučovanom a na základe toho mu vie položiť správne otázky, ktoré ho potom privedú k jeho cieľu. Ja by som doplnil aj v tom, že tá prvá hodina býva nesmierne nabitá práve preto, že o tom nič nevieš. Nevieš nič ani o tom človeku, často nevieš ani o tom športe a tým pádom ťa to veľmi zaujíma. A to, že ťa to zaujíma, tak dávaš do toho takú energiu, že ten tvoj športovec sa veze na tej vlne, tej energie a hovorí ti veci s takým entuziazmom, ktorý on ani sám nepozná, pretože dlho v takej situácii jednoducho nebol. Hej. A už na prvej hodine si často prichádza na veci a my hovoríme, že fantastická satisfakcia pre kouča je, keď klienti povie, že toto je zaujímavé, nikdy som o tom takto nerozmýšľal, nikdy som sa na to takto nepozeral. Ano? Že to je fantastické a niekedy to prichádza ozaj na tom prvom sedení. Existuje mimochodom aj jeden štýl, ktorý sa volá brief coaching, čo Švajčari vymysleli. Sabo Mayer sú autori brief coachingu a oni tvrdia, že prvá hodina je nabitá neskutočne a niekedy sa dá cez jednu hodinu urobiť obrovské množstvo ako užitočnej práce pre človeka. Ono asi aj tí športovci, keď sa motajú stále v tom svojom športe a teraz rozmýšľajú nad tým a už sa ako keby tak rozmýšľajú ďaleko, ďaleko, ďaleko dopredu a keď tam príde niekto, kto o tom strašne málo vie a zase sa na to pozrie trošku z iného pohľadu a s takým čerstvejším pohľadom, tak je to asi veľmi také osožné, že? Pre tých a môžu si prísť na nejaké zaujímavé otázky. Ja by som sa možno, že ešte tak v krátkosti možno len tak zastavil, ako nechceme tu na nejako spraviť prednášku o tom alebo webinár, ale možno k tomu, že tak v krátkosti, že jak je to s tou metodou GROW, že čo to vlastne je, ako prebieha ten coachingový rozhovor, keď je vyslovene taký, že niekto príde a teraz je tam nejaký ten postup, iba tak v krátkosti, že ako to je vlastne, Tomáš? Hej, predstavíme GROW v skratke, ale ešte predtým by som povedal takú vec, že my sme s Emilom absolvovali nejaké ochutnávkové semináre iných coachov, kde sme si chceli odžiť tú opačnú rolu, že sme koučovaní. A prišlo nám, že no to nie, ako to sa nedá robiť jednorázovo ochutnávkovo a už to božne v skupine.
že musíme na to vymedziť dostatočný časový priestor a ten časový priestor my sme si vymedzili najskôr rok. Čiže naše koučovacie semináre boli, trvali rok a to bolo 6 víkendov a medzi tými vždycky víkendami bolo dostatok času, aby oni to, čo sa naučili, aby mohli si skúšať so svojimi športovcami, prípadne psychológia s klientami alebo rodičia s deťmi a podobne. A prišli obohatení o tú skúsenosť a na tom ďalšom víkende zase sa pokračovalo niečo ďalej. No potom sme to, Emil tuším, skrátili na pol roka, ale vždy sme zachovávali toto základné pravidlo, že niečo sa nauč tu, vyskúšaj si to v modelovej situácii a potom choď a skúšaj. A dávali sme im medzi tým aj konzultácie, že sa nám mohli sa na nás obracať, keď im niečo nejde, ide. Ale v zásade sme takto vlastne išli per partes po častiach až k tomu záveru, kedy môžem povedať, že väčšina z nich pochopila ten úžitok z koučovania, pochopili to v tréningovom procese ako tréneri, pochopili to vo výchovnom procese ako rodičia, pochopili to v pracovnom procese vo vzťahu nadriadený-podriadený, či manažovanie zamestnancov a podobne. Jediný taký, si myslím, obťažný pre nás kamienok boli tréneri kolektívnych športov a to z logického dôvodu, že oni sú pod veľkým tlakom tej disciplíny, ktorú oni musia vlastne neustále žiadať od... Oni riadia tým, no a nemôžu príliš dávať veľa slobody, pretože každý by si tam robil, čo chcel. Ale o tom budeme hovoriť až v nejakom asi ďalšom pokračovaní, o koučovaní tímov. Ale, takže to je na úvod toho, že sme si povedali, áno, ideme to robiť, to je koľko, asi 7 rokov sme robili, 6-7 rokov sme robili koučovacie semináre. A každý rok mali otvorenú jednu skupinu. A tie skupiny sme chceli, aby neboli veľké, žiadne veľké webináre pre 100 ľudí, ktorí počúvajú s otvorenými ústami a na konci sa spýtajú horko ťažko jednu otázku, ale mali vždy dosť priestoru na každej tej, na každom tom bloku, ktorý bol 1,5 hodinový a tých blokov sme mali 6 za jeden deň. A to znamená, že bolo veľmi veľa priestoru na sústavnú interakciu. Hey, Emil, ty nejaké skúsenosti z tých webinárov, jak si to tam malo? No asi, tie, jak hovorí Tomáš, nedá sa to tu na... Seminárov. Ono ako nedá sa to tu na vtesnať a to, je to taká téma, že aj my by sme určite chceli urobiť o tomto, lebo je to, myslím si, že veľmi zaujímavé, aj sériu nejakých videí viacej, ale... Ty si z tých seminárov mal nejaké skúsenosti, alebo jak to tam pôsobilo na tých ľudí? Áno, určite ma to veľmi posunulo ďalej. Jednak samozrejme v tom, že som sa stal ako keby lepším pedagógom v rámci toho koučovania, ale samozrejme aj od tých ľudí, ktorí k nám chodili, od tých športovcov, strašne veľa mi to dalo, čo sa týka tej problematiky, veľa nových pohľadov na cestie iné športy, na šport ako taký, takže mňa to ako veľmi obohatilo, no a samozrejme ako veľmi ma to obohatilo aj tým, že jeden teda z tých veľmi, veľmi častých návštevníkov našich seminárov potom neskôr teda ako ma pritiahol do týmu Karolíny Muchovej, kde som zažil 3 krásne a myslím si veľmi, veľmi také ako úspešné roky. A tiež aj tie semináre, alebo teda tie skúsenosti z tých seminárov, z toho koučovania mi potom veľmi pomohli u takého typu hráčky, ako je Kaja, ktorá je absolútne teda ako jedinečná a ako Moje otázky a moje zaujímanie sa o to, ako to ona vidí, aké sú jej potreby, ako ona to cíti, tak boli samozrejme strašne rozhodujúce, pretože to jednoducho na to človek ako veľmi ťažko by prišiel a ona mi práve ukazovala to, čo v podstate coaching nám umožňuje. Tie neskutočné hranice, kde ešte tie cesty sú, aké ešte riešenia sa dajú vymýšľať, aké rôzne cesty. No a ona vlastne ako
podľa mňa si našla úplne perfektne tú svoju a ide si po nej, dúfam, že až za tým cieľom. Takže toto mňa obohatilo určite veľmi veľa. No a teraz asi by bolo dobré, ak si sa pýtal na tú metódu GROW. Áno, áno. Tomáš mi utiekol z tej otázky, chcel som ju dať zase, ale môžeš... Tomáš je tu? Či čo? Je tu. OK. Lebo ja vidím momentálne teba. Takže ja by som ešte predtým, Tomáš samozrejme perfektne povie tú metódu, ale ja by som rád povedal, že áno, to je taká tá základná a tým, že my sme neboli profesionálni koučovia, neučili sme ako koučovanie profesionálne, ale v podstate sme tú metódu alebo ten spôsob komunikácie, alebo to je v podstate spôsob komunikácie, a tomu radšej tak hovorím ako metóde. My sme len chceli priblížiť športovým trénerom, pretože si myslíme, že naozaj môže byť vo veľakrát ako užitočná. No ale samozrejme existujú aj iné metódy, iné coachingové školy, ktoré majú inú, z iných modelov vychádzajú a sú veľmi úspešné. My sme si zvolili takú tú, dá sa povedať, že klasiku, ktorá sa teda volá GROW, a Tomáš vám ju teda teraz predstaví. Áno, ja ešte raz ti trochu utečem. A síce, že existujú tréneri, ktorí k tomu inklinujú, a sú tréneri, ktorí k tomu neinklinujú, ktorí k tomu veľmi neveria. Ale keď prelomia určitú bariéru, tak sa v podstate stanú ešte lepší než tí, ktorí k tomu inklinujú, pretože získajú nový prístup. A ty si o to lepší tréner, čím viac prístupov ovládaš, čím si flexibilnejší. Čiže keď je niekto treba veľmi dobrý direktívny alebo sugestívny tréner, ktorý vie priam hypnoticky nasugerovať určité veci športovcovi v určitých situáciách, ale zároveň ešte ovláda takéto niečo, kde dáva úplnú slobodu rozhodovania, tak sa stáva neuveriteľne flexibilný v prístupoch. Takže toto sme tam sledovali, ten prerod. Lebo za ten rok to už vidí, že sa tí ľudia sa menia a prichádzajú si na veci, ktoré nemysleli, že budú fungovať. Ano, z tej počiatočnej nedôvery. Takže to je na úvod toho celého. No a GROW prečo? No lebo John Whitmore prišiel s coachingom asi ako prvý, a keď niekto vymyslí koleso, tak je treba sa venovať tomu kolesu a nevymýšľať kocku na miesto kolesa. A GROW je koleso, ktoré proste spúšťa celý ten je tu taká tá základná schéma, ktorá spúšťa celý koučovací proces. No a to GROW, alebo RAST, po anglicky znamená v podstate akroným tých štyroch fáz toho rozhovoru, a to G znamená goals, že to je v tej prvej fáze toho rozhovoru. Prvá fáza rozhovoru sa venuje cieľu. Ale nie cieľu, ktorý tréner sa rozhodne, že budeme mať tento cieľ, ale cieľu, ktorý si stanoví sám ten koučovaný človek, ten športovec. A to R, to je druhá fáza toho rozhovoru, ktorá sa týka otázok, pomerne väčšieho množstva otázok na reálny stav, ktorý teraz je, vzhľadom na ten cieľ. Ten cieľ je niekde vyššie, samozrejme, reálny stav je tu, takže venuj sa tej realite. Áno, to O sú options, to znamená možnosti, ktoré z toho stavu R k tomu stavu G nejakým spôsobom existujú v kontexte toho prostredia a toho športovca, ktorého máš pred sebou. Takže option samozrejme pre každého hráča alebo športovca sú totálne odlišné. Že? Niektorí sú v handicapových podmienkach, niektorí sú v zvýhodnených podmienkach, niektorí sú v zranení a tak ďalej a tak ďalej. Niektorí sú obklopení dobrými, podpornými ľuďmi, niektorí naopak. Čiže to je to O, to je tá tretia fáza, a tá štvrtá fáza, to dvojité V je will, to znamená vytvorenie určitého záväzku, urobiť prvý krok, taký nejaký akčný krok, alebo akčný plán, pretože GROW sa neurobí ako jedno sedenie, ale sa urobí ako vstupné sedenie, a potom po istom čase sa ide na tak
taký určitý debrief toho, že dobre, to sme si povedali, slúbili, dali sme si úlohy a po istom čase sa stretneme, to sa tam naplánuje. A ide sa teda spraviť taká rekapitulácia toho daného obdobia, hej, od sedenia prvého k druhému. To je veľmi v hrubom náčrte. Toto. Super, zaujímavé. Ono samozrejme určite sa dá k tomu, ku každému povedať asi strašne veľa a necháme si to asi na budúce. Tak jak ten coaching není len ten coachingový rozhovor, ale určite je to aj taký ten akčný, čo vlastne asi s tým sa viacej stretáva ten Emil. A možno, že ešte predtým, ako skončíme, tak by sme mohli možno trochu o tom, tak možno praktickejšie, že ako to ty, Emil, máš, kedy tak vieš, alebo aký máš tam ten pomer, samozrejme, jak sme hovorili, je to, každý je unikátny a na každého je to ináč, ale že tak trafiť, že tak teraz dobrá rada je super, teraz je dobré, keď sa trochu niečo spýtam. Čím sa tak riadiš? Máš tam nejaké také pravidlá, alebo to vyslovene máš len z tých skúseností a tak s citom? Láďo, je to naozaj už po toľkatých rokoch, je to také, že pokiaľ sa ty ako keby zosúladíš s tým hráčom, v podstate každý krát, keď si s ním, a ja som teraz tie posledné 3 roky, ja som to mal, aj keď som ako fyzicky s Karolínou nebol, tak som v podstate stále bol ako keby naladený na ňu. Stále som proste ako rozmýšľal, čo by bolo asi tak lepšie, ako by sme ešte mohli vylepšiť. A všetko, na čo som chcel prísť, tak som proste rozmýšľal, že asi ako ona rozmýšľa. To znamená, čo ti tým chcem povedať je, že ja keď som s ňou, tak, alebo s tým hráčom teda, tak ja v podstate sa musím ako keby naladiť na tú jej rovinu a tým pádom viem perfektne vycítiť, že či teraz ona vyžaduje, aby som niečo povedal, aby som jej povedal, tak skúsime toto, alebo aby som sa jej spýtal, aby som ju nechal na to prísť. Všetko závisí od tej momentálnej situácie, na to neexistuje žiaden kľúč, ten tréner proste musí si tak vedieť sa naladiť na toho hráča, že to jednoducho nejde. Nejde to nejako tak povedať, že kedy a koľko a v akých prípadoch. V každom prípade určite som nebol tréner a není som tréner, ktorý by sa pýtal vtedy, keď hráč potrebuje jasnú odpoveď. Nebudem silou, mocou. V začiatkoch som to robil a strašne som to preháňal, to koučovanie, a som sa pýtal aj vtedy a potom som dosiahol vlastne opak, že som dosiahol to, že ten hráč už bol prekoučovaný a hrozne už bol aj taký alergický na tie otázky, takže ono je to jak s jedlom proste, že človek musí len to správne množstvo tam dať a aby to bolo chutné a aby to bolo stráviteľné. Takisto je to aj s tým coachingom, že není to samozrejme všeliek, nedá sa koučovať stále, ale je to perfektný spôsob, ako dostať z toho hráča proste niečo výnimočné a všetci dobre vieme, to je proste tá sila toho, že keď na niečo prídeme sami, tak jednoducho sme oveľa viacej identifikovaní s tým, ako keď proste nám to niekto povie alebo to niekoho vidíme. To je proste evidentné, že to zostáva v nás oveľa dlhšie a robíme to s oveľa väčším presvedčením. Ja by som povedal aj to, že keď Emil odišiel pracovať s Kajou, tak sme skončili naše semináre a ja som bol aj prizvaný, aby som pracoval ako v tom týme, len nezdalo sa mi, že bola vhodná konštelácia toho prostredia celkové, aby som zapadol v týme. A ono je to často aj o finančných veciach, pretože tým to stojí kopu peňazí. Ináč coach má aj tú výhodu, že nemusí tam byť veľmi často. Coach je svojím spôsobom lacná investícia, veľmi dobrá. Pretože za krátku dobu otvorí veľa možných ciest pre tok energie a pritom nemusí tam byť stále. A ja si pamätám, že Emil raz mi volá a hovorí, že no, predstav si, Kaja vyhrala VTA veľký turnaj a ja som tam vôbec nebol. A
On mal z toho takú radosť. A to je podľa mňa jeden ten zaujímavý... Akože nebol som na on-court coaching. Nebol si... on-court. Ty si nebol ani v tom dejisku. Ja tak, aha, jasne. Ty si nebol, kde si... Už viem, čo myslím, no. No a ona vyhrala veľký turnaj a Emil tam nebol a mal to obrovskú radosť. Hovorí, že koučovanie na diaľku začínam skúšať. Určitých športovcov, ktorí sú veľmi dobre koučovateľní a už sú na tej jednej vlnovej dĺžke, je dokonca možné aj toto. A my máme taký jeden model, podľa ktorého pracujeme a ten tvrdí, že ako tá najvyššia forma alebo najvyšší level je delegovanie. To znamená, že ten športovec je už natoľko uvedomelý a schopný vziať svoje veci do vlastných rúk, že už ani coach tam nie je, ako keby, s ním. Coach je niekde k dispozícii pre prípadné rozhovory alebo ťažkosti, ktoré sa vyskytnú. Takže až tak ďaleko sa dá zájsť v tej nezávislosti toho športovca. A to hlavne, možno by sa dalo povedať, že vlastne ten výsledok toho kouča sa možno meria tým, koľkokrát ten pomôže tomu zverencovi zažiť ten aha efekt a nielen to, že koľko s ním strávil hodín, koľko mu hovoril pouček a koľko mu dal nejakých rád, ale naozaj to, že vlastne jak ho primel, aby sa dostal do toho, že som mu zvýšil ten a prišiel si na nejaké veci a zvýšil sa mu ten. Áno, tam je ten diametrálny práve rozdiel medzi trénerom a koučom, alebo mentálnym trénerom a mentálnym koučom, to sú ekvivalentné veci, akurát je to pre tú mentálnu oblasť, ale no, tréner drilluje. No, tréner pôvodne vzýšlo z angličtiny, tréner koní, hej? Angličania mali trénerov, to sú tí, ktorí trénujú zvieratá. Drezúra. Drill. A ako mnohí tréneri to majú tak zažité, že proste treba tam byť, treba drillovať, mať pišťalku a stále vytvárať tlak. A že to je tá najlepšia metóda, ako dostať športovca vyššie. Ale tí ľudia, tí tréneri zabudajú, často kondiční tréneri zabudajú, že to nie sú kone. To sú ľudia. A oni majú vlastné motivácie a vnútorné motivácie a hodnoty a potreby a chcú sa niekam dostať, niekde sa chcú rozvinúť. Oni nechcú len vyššie skákať cez prekážky. No, čiže tam je niekde ten filozofický ako keby posun medzi tým. A často dostávam tú otázku, že aký je to rozdiel mentálny coach, mentálny trenér a psychológ? Tak nie je to tak zložité, ako ja to ešte poviem, toto si myslím v rámci tejto diskusie, že psychológ, o to sa očakáva, že toho vie najviac, pretože má takéto vysokoškolské vzdelanie, takže ovláda veľa techník, metód a samozrejme mal by sa ich aj naučiť, ich aplikovať a podobne a je taký expert na mnoho vecí v tej mentálnej oblasti. Mentálny tréner je ten, ktorý má isté metódy, ktorým verí a drilluje a verí, že keď to nadrilluje toho športovca, tak mu to bude fungovať. A mentálny kouč je ten, ktorý dáva tú slobodu, ktorý hľadá ako keby najlepší kľúč k povahe toho športovca a má to presvedčenie, že športovec má obrovský potenciál v sebe. Aj taký ten tvorivý. Veľmi zaujímavé. Možno, že už sa bavíme skoro hodinu, tak možno, že ešte by sme mohli dať nejaké tipy, už na začiatku ste spomínali tých dvoch takých tých coachingových tých priekopníkov. Čo by si tak tí diváci mohli pozrieť, keby sa tomuto chceli viacej venovať? No, ja rozhodne teda ako odporúčam tie knihy. Mm-hmm. To je v podstate ten Galway, on bol známy tým Inner Game of Tennis, Inner Game of viacero športov. No a vlastne tento coaching od toho Whitmora, tak to by som stále odporúčal.
A samozrejme je veľmi veľa už teraz na YouTube tých videí, rôznych tých rozhovorov coachingových, ale ja si myslím, že túto tému by sme nechali na tie ďalšie, pretože je to veľmi zaujímavá téma a možno, že aj my by sme v tých ďalších našich rozhovoroch a debatách mohli ukázať nejaké ukážky coachingu a tých správnych otázok a už by sme sa mohli venovať takej tej praxi koučovacej. Ja tiež by som nepridával zatiaľ nejaké tituly, lebo ja mám ten názor, že coaching sa nedá naučiť len z kníh alebo z nejakých tutoriálov na YouTube, pretože ten človek, keď to začne robiť, tak robí podvedomé chyby. Tie, ktoré som uvedol na začiatku, že napríklad preberá rolu experta príliš rýchlo, áno, alebo chce to veľmi rýchlo viesť nejakým tým svojim smerom, áno, alebo sa v tom stratí opačným spôsobom, že alibisticky z toho uteká. Nechá to príliš veľa plávať a nechá všetko na tom športovcovi a nevedie ten rozhovor. Tá štruktúra toho rozhovoru je to podstatné. Coach sa musí starať o to, aby bola štruktúra. Tak, jak ty sa teraz staráš, Laďo, o to, aby sme sa vošli do hodiny, napríklad, alebo aby sme obsiahli to a to a toto si necháme na budúce, tak presne to de facto koučuješ tú dnešnú hodinu. Dobre, mimochodom, nie? Ja si myslím, že Láďa má predpoklady, Emil, čo myslíš? No určite áno. Dobrý koč. Tak som rád, tak dúfam, že sa zase niečo naučím aj na budúce, lebo myslím si, že to bolo veľmi dobrá téma a téma, ktorá si zaslúži pozornosť a takisto aj myslím si viacej času a viacej sa o nej baviť a diskutovať, lebo samozrejme takisto som otec, deti, jedného si aj trénujem a tiež to tak akože trochu skúšam. Nejsem v tom nejaký dobrý, nevedomal som sa tomu toľko, ale myslím si, že je to pre mňa veľmi zaujímavé, inšpiratívne a takisto dúfam, že to bolo zaujímavé a inšpiratívne pre všetkých, čo nás dneska sledovali. Takže ja sa lúčim s mojimi kolegami, s Tomášom a Emilom. Čaute, chalani. Ahojte, čaute. A takisto aj s našimi divákmi, ktorým ďakujem za pozornosť a budeme sa tešiť, keď sa vám to páčilo, tak dajte like. Samozrejme, určite dajte aj nejaké možno otázky alebo komenty, čo by sme mohli zlepšiť, poprípade, čo by vás zaujímalo, lebo obidvaja moji kolegovia sú fantastickí práve v tom, že keď dostávajú ten feedback a keď sa ich ľudia na niečo pýtajú, takže o tom sa určite radi budeme tiež rozprávať na budúce. Dobre, takže ďakujeme ešte raz. Chceli by sme prinášať zase ďalšie video, by mohlo byť rozhovor, takže máte sa určite na čo tešiť a budeme sa tešiť na budúce. Tak sa majte ešte raz. Čaute. Ahoj. Čau.